správkou tohto oddelenia, volám sa Pavla Megová. Tu sú moji traja, ktorí mi slúžia. Teší ma, doktora. Náš najnovší prípad dievča po rozchode s frajerom 2 mesiace. Viete, pchajú ruky do zástrčky, tak sme ju museli trošku zviazať, lebo ohrozovala aj ostatných žiakov. Tu je náš zaujímavý prípad z Afganistanu, ktorý si myslí, že je stále na vojne, ale bohužiaľ už nie je. Ďalej by som vám predstavila naše bývalé praktikantky chemikárky, ktoré už u nás zostanú, ale oni o tom nevedia. Tu je náš sanitár, ktorý sa dokonale prispôsobil personálu. Toto dievča, čo myslíte, koľko má rôčkov? Určite má menej ako ja. Viete, ona vyzerá dospelo, ale v skutočnosti má iba 9. Moje najmilovanejšie 2 prípady. Veľmi talentované. A tuto? Chúďatka. Viete, oni sú také spriazne, že sa nedá ani rozdeliť. A môj najzaujímavejší prípad, táto zložka, čo musí mať väčšie kazajku. Naposledy som ja jedával. Viete, je to s ňou veľmi ťažko. 2 mesiace. Musíme sa o ňu starať 24 hodín denne. Odmieta piť a jesť. Strašné. Tak toto je naša psychiatrická liečebňa. Ja sa teším z toho neskutočne. Teraz ma napadlo niečo. Vy by ste toto nemohli zahrať. Na Stužkovej, že toto z vás urobí naša škola.